5., 6. Dobre, dámy a páni, teraz by som vás poprosil, aby ste dávali veľký pozor, lebo vy budete hodnotiť, respektíve budete hodnotiť tak, že budete kričať a pozbudzovať svoju dvojicu, svojich kamarátov. Ja to odštartujem, v princípe pôjde o to, ktorá dvojica prepichne balón, takže nepoužije ruky, nohy, zuby, nič, iba silou, tým a tlakom chrbta. Dobre, netlač, ešte nie, ja vás odštartujem. Dobre, poďte so mnou všetci, 5, 4, 3, 1, poďme do toho. Dobre, je to komické trošku. Dobre, silný súboj. Á, výborné. Máme prvého, druhého. Dobre. Veľký potlesk pre prvých a druhých. Ostatným ďakujem. Balóny si môžete zobrať. Výhercovia, prosím vás, zostaňte tu. Balóny si môžete zobrať, ak ich nechcete, nevadí. Výhercovia dostanú vecné ceny v podobe tašiek Dropdown. Kolega išiel po nej, tu počkáme. Zatiaľ sa nám môžete predstaviť, ako sa voláš. Maťo. Aká si fakulta? Humanitných vied. Výborne, ty si ako sa voláš a skade si? Katka. A skade si? Baskišskej Novej. Dobre, a teraz aká je to fakulta? Ekonom. Výborne, ako sa voláš? Ja som Pepe. Pepe? Skade si Pepe? Z Povazkej. Povazkej Bystrice. A študuješ tu UMB? Šport? Šport, takže humanitka, telocvikár. Presne tak. Ty sa voláš ako? Eli. Eli? Skade si Eli? Rožňavy. Z Rožňavy. A čo tu študuješ? Prekladateľstvo a tlmočníctvo. Ešte raz. Prekladateľstvo a tlmočníctvo. Výborné. Máme tu už ceny. Páči sa, rozdielte si, sú tam trička a šiltovky, mám pocit aj nejaké nálepky. Užite zdraví, veľký potlesk.